Nic vám nepovie a hneď vám ho zje. Tento náš kamarát Bubo Džuďo chodieva po domoch dobrým deťom. Veľmi má v obľúbe hry na lúke, na dvore, v lese aj v chalúbke. Je to kamarát všetkých detí sveta, dokáže skákať, hrať sa, lietať. Tento kamarát Bubo Džuďo je veľký nesvedník. A ideme dneska, be! Super! Môžete skákať. Tento náš kamarát Bubo Džuďo chodieva po domoch dobrým deťom. Po večernej rozprávke chodieva spať, aby bol zdravý a silný ako chlap. Tento náš kamarát Bubo Džuďo chodieva po domoch dobrým deťom. Všetko, čo sa ty v škole naučíš, potom Džuďom hrady zúročíš. Je to kamarát všetkých detí sveta, dokáže skákať, hrať sa, lietať. Tento kamarát Bubo Džuďo je veľký nespätník. Je to kamarát všetkých detí sveta, dokáže skákať, hrať sa, lietať. Tento kamarát Bubo Džuďo je veľký nespätník. Mucha, čo je niečo, trší z ucha. Kde je? Zastane. Tam je, áno, výborne, perfektne, ty si trafil. Výborne. Takže teraz si deturence dáme pesničku, ktorá sa volá, že Mucha Puk. Bubo Džuďo nám stále padá. Lieta si pohod ruší, nepočuje a netuší, že táto malá muška, čo má niečo v uškách, najradšej má odpadky, čo voňajú zo skládky. Je to mucha puk, je to mucha puk, lieta si pod kaštanom, je to mucha puk, je to mucha puk a usmieva sa pod oknom. Deti, aj viete, ako robí mucha? Keď je niečo trčí z ucha, ako robí mucha? Aby táto mucha mala čo do brucha a nemusela jedu prieť, takej pekne odpatrieť. Keď prišiel doktor Mucha a vybral jej niečo z ucha, teraz si lieta po lúkach, po lesoch a po chalúkach. Je to mucha puk, je to mucha puk, lieta si pod kaštanom. Je to mucha puk, je to mucha puk a usmieva sa. Je to mucha! Je to mucha! Je to mucha! Je to mucha puk! Lieta si pod kaštanom! Je to mucha puk! Je to mucha puk! A usmieva sa pod oknom!
každý ho má rád. Káper, káter, je tvoj kamarád. Káper, káter, zpěvaj tisíckrát. Káper, káter, je krásne s ním sa hrať. Od ruši má dielničky, pre školverky a čerstvé medoníčky. Pre veľkým a pre maličky upečie sladké veterníčky. On sa volá Káper Gáter, každý ho má rád. Káper Gáter je tvoj kamarád. Káper Gáter spieva tisíckrát. Káper Gáter je krásne s ním sa hrať. Káper Super, krásne, decka, výborne. Dneska spolu s nami a veselé si všetko.